Dobre, takže poďme sa teda pozrieť na ten testík z kolekcií a z poli. Čiže síce to nedopadlo úplne dobre, ale nevadí teda. Tak ja ten test s vami prejdem a neprejdem ho len tak, že poviem, že čo je správna odpoveď, lebo tu ste videli. Poďme si spolu prejsť jednotlivé otázky. Normálne naštartuj vývojové prostredie. Otvor si IntelliJ, Eclipse, NetBeans, čo len chceš. A prejdeme si teda ten testík. Normálne si vyrobte, prosím vás, nový projekt. Čo tu máme, si môžeme všetko zavrieť. Takže môžeme si to nazvať, že test. To bol, ako keby oficiálne by to malo byť druhé, ale OK. Kolekcie. Môžeme si to spraviť do nejakého pekného packageu. SK, STU, fit. Ja si tam rovno pripravím aj main class. Aj keby som ho náhodou nepoužíval, tak nech ju tam máme. Takže prvá otázka, myslím, že pomerne jednoduchá. Predtým sme mali prednášku na tému kolekcie, takže kto náhodou nevie moc používať ArrayList, tak si pozrite potom prednášku a to závesím tuším cez týždeň na YouTube, pokiaľ sa mi to podarí. Všimnite si hore ten import Java util, nie je priamo viazaný na ArrayList, ale je tam použitý operátor hviezdička. Ale teda vidíte, že táto trieda sa volá sekvencia. A sekvencia bude realizovaná kolekciou typu ArrayList, kde budete mať jablčka, kde sú mrkva, banány a slivka. Tak poďme si urobiť klasu, veľmi jednoduchú. Takže poďme na to. Takže v tom príslušnom package si sprav novú klasu, sequence. Takže vnútri si rovno vygenerujte main psvm alebo main a tabulátor. Chcú od nás vyrobiť ArrayList. Takže v NetBeans je taký snippet, že new o, že nový objekt a tu by sa mohol urobiť ArrayList. ArrayList, aj ten názov, využíva tzv. Proper case, to znamená slovo array, keďže to je klasa, prvé písmenko veľké, ale aj to slovo elko list je prvé písmenko veľké. Takto síce vytvorím objekt typu ArrayList, no ako sa ten ArrayList volá? ArrayList sa volá MyList. Super, kreatívne. Ale potrebujem vyšpecifikovať, že ArrayList z čoho je. Tak keď sa pozrieme, je to ArrayList, ktorý má stringy. Takže tu by bolo dobre definovať, že to je ArrayList zo stringov. Na otázku, v čom je problém? No v knižnici. Skoro každé vývojové prostredie má možnosť tzv. Importu všetkých knižníc. Ak používate IntelliJ ID, máte jednu výhodu, tam je import on the fly. To znamená, vy keď napíšete ten ArrayList alebo cez IntelliSense ho doplníte, tak tam máte import. Keď som v Eclipse, respektíve v NetBeans, si tu dám Ctrl-Shift-I a urobím fixed import. Hore mi to pridalo na 7. riadku u mňa import Java util ArrayList. To znamená, v našom balíčku Java util máme okrem iného tie ArrayListy. Na prednáške som o tých ArrayListoch hovoril, išli sme dovnútra. Koho by to zaujímalo, keď držíš CTRL a klikneš na ArrayList, alebo dáš práve tlačidlo myšky Go to Definition, alebo F12, v IntelliJ ID vidíš, že to je verejná klasa, ktorá je riešená cez generiku a generické typy. To znamená, vidíš, že tu Ečko ako element. To znamená, preto tam my musíme tu na vyšpecifikovať, že tu je string. Nemôžeš tu len takto bez ľadu a skladu napísať, že ArrayList. Takže je to lopatisticky generická trieda, preto tu musím v tomto znamienku menší väčší písať, aký je to ten ArrayList. Áno, či je to ArrayList nejakých integerov, alebo je to ArrayList, ja neviem, z nejakých bajtov, alebo z hociakých iných vecí. My máme ešte raz ArrayList zo stringov. Zároveň vidíme, že to dedí od abstraktného listu a implementuje v Java práve rozhranie list, ktoré tiež generické. A potom je tam ešte rozhranie pre náhodný prístup, aby sa to dalo klonovať a serializácia naša každodenná. Takže objekt máme hotový. Ak sa mimochodom pozriete do detailu, všimnite si, že na pravej strane pri vytvorení toho príslušného objektu, to znamená na pravej strane, kde máte rovná sa new ArrayList, to znamená, kde reálne konštruujete, vytvárate nový objekt a voláte tam ten príslušný konštruktor, tu je ešte napísané separátne, že tu máme znovu znamienko menší a väčší a napíšte string.
Toto už nie je potrebné robiť od GDK 1.7 vďaka tzv. Diamond operátoru. Separátne si to tam explicitne napíšte. Je úplne jedno, či je to NetBeans alebo či je to IntelliJ ID. Všimnite si, ja som si tam napísal, ako je v tomto teste. Na tom príslušnom riadku, ak si pozrieš ten warning, máš tam poprvé variable list is never read. To je, preto je počiarknutý my list. Ale to by sme veľmi rýchlo vyriešili. Takže vidíš, rovno na ďalšom riadku je, že do toho zoznamu chceme prostredníctvom metódy add pridať jablka, hrušky. Opäť na prednáške som to riešil, tak si to prosím vás pozrite. Je to veľmi jednoduché. Keď zoberiete ten zoznam, úplne prvá vec, ktorá sa v kolekcii robí, či je to ArrayList, alebo to je čokoľvek iné, čo do tej príslušnej kolekcie, do toho ArrayList chcem niečo vložiť. Ak sa pozriete, tak tým, že ArrayList je generická trieda, tak aj tieto metódy, ktoré tu máme, sú generické. To znamená, štandardne vidíte, že táto metóda add pre vkladanie elementov, je, vidíte, že tu je že ečko, že element, hej. Ale ako náhle ja som už vyspecifikoval, že to bude ArrayList so stringou, tak až tu vidíš v tom IntelliJ, že tam je že string. To znamená, táto metóda mi zabezpečí vkladanie tých príslušných elementov, v tomto prípade stringov, do ArrayListu. A je tu veľmi dôležité slovo, že append. Appending je proces, kedy keď máš kolekciu, tak postupne vždy na konci pridávaš ďalší a ďalší prvok. Keď tam nie je nič, tak je tam samozrejme ten jeden. Ak tam pridáš ďalší, tak tam bude ďalší. Takže dáme add, no a dovnútra oni prvé išlo tuším jablko, tak jablko. Fajn. Dokonca keď máte v NetBeans v IntelliJ aktivovaný, ono to je tu na časti view, je dobré mať tzv. Inline hints a toto mi umožní v skratke tu navidieť takéto Ečka. Všimnite si, kto používa NetBeans tu na vo view, je že inline hints. Tieto inline hinty sú dobré na to, aby som videl, že aké sú tam všetky typy parametrov. No tak Ečko, element. Ďalšia mnemotechnická pomôcka. Keď máte takéto typy testových otázok, tak tam logicky nebudem kopírovať teraz tie riadky, takže dobre sa naučiť profesionálny programátor robiť duplikáciu riadkov. Ctrl, Shift, šípka dole, hej. To je duplikácia riadku. Ctrl, šípka dole. Nebudem to takto, že trojklíky, ctrl, ctrl, Ježi Kriste. Larry Tesla by sa obracal v hrobe, keby som takto kopíroval. Každopádne vidím, že je tam ďalší carrot, banana a plum. Tak tieto obsahy si zmeníme. Carrot, banána a pozor, pri tom poslednom si treba uvedomiť jednu veľmi dôležitú vec. Tá metóda add je tam preťažená, to znamená, je tam urobený overload, nie overriding, overload. Preťažená znamená, že tu je použitý jednoduchý polymorfizmus, čo znamená, niečím to musí byť odlišné, v type parametru, v počte alebo v kombinácii. V tomto prípade vidíme, že táto metóda prvá add, ako funguje, vložím tam jednoduchý prvok, voila, proste dajte na začiatok, potom pridať ďalší. Za zdravíčko. Aj tu časové. Tento druhý bude asi niečo, keď je tam index. Aby som si vybral, kde to bude. Čiže kolekcie nám umožňujú krásne pracovať s príslušnou pozíciou, takže nemusím sa obávať, že keď to vložím na nulu, na prvý index, na 35, že sa mi to rozsýta ako domček z karát a bude mať problémy, jak pri nejakých poliach. Takže tu na využijem túto preťaženú druhú metódu. To znamená, skrátke tu na, to je to posledné, tento. Takže skrátke jediné, čo mi stačí, tu na napísať tú jednotku. Vidíte, že už sa mi tam pekne dalo, že index a element. A tá posledná bola čo? Plum, čiže hruška. Či slivka, ďakujem. No, takže. A ešte jedna posledná vec. Je tam síce system out print, ale teda, čo je opäť dobre vedieť, sme pri tých snippetoch. Ukazovali sme si snippet south, je dobre si doplniť snippet south v system out printline variable. Niečo podobné má potom aj IntelliJ ID, lebo mne sa tam nechce stále proste písať system out printline, ísť dovnútra a tam potom vypisovať nejaké objekty, premenné, ktoré chcem vypisovať. To je sout. Takže mali sme tu niekoľko snippetov. Sout 2. Tu som mal snippet pre nové objekty. Tu na začiatku, kde som riešil v skratke
kde som riešil tie importy, tak to bolo Ctrl-Shift-I, alebo keď dáte práve tlačilo myšky, tu je Ctrl-Shift-I-Fix import. Ale v IntelliJ ID tam je to vyriešené. Áno. Ctrl plus Shift plus I. Dobre. Potom som vysvetloval, všimnite si, toto myList už nie je podčerknuté na žlto. To znamená ten warning typu, že myList is never used je preč, pretože už je použitý. Ale keď sa pozriete, stále tam ostal ten warning, to upozornenie a máte tam, že redundant, to znamená nadbytočné po slovensky, type arguments in a new expression, use diamond operator instead. No, v Java 7 vzniklo niečo také, že si uvedomili, že na čo by sme tam na prvej strane písali tento string, vďaka diamond operátoru, ten, ktorý sme tam mali, proste môže to ísť preč lopatisticky. Keď to dáš preč, už tam ten warning je preč. Ono to bude fungovať, ale je to zbytočné, aby ste vedeli, že od GDK 1.7 nie je potrebné tam písať novú cez znamienko menší a väčší, aký je tam typ toho elementu. Dobre, ale keby som to chcel fakt jednak jedné, aj keď ten print nehrá žiadnu rolu, len to nebude odriadkované, tak dobre, mohol by som to nechať takto. Takže všimnite si, dokonca mi tam pekne napíše, že to je že object. Dám Shift F6, pretože chcem spustiť len túto konkrétnu klasu, ak tam nemáte nejaký konflikt. Takže, aha, ešte som tam nechal jablko. No dobre, však to je, môže dať po anglicky Shift F6. Takže všimnite si, je tam Apple, Plum, Carrot, Banana. Skontrolujeme tie indexy. Takže keď sa pozrieme na správnu odpoveď, tak malo tam byť Apple, Plum, Carrot, Banana, čiže Bčko je správne. Pozrieme sa na ten náš výstup. Apple, Plum, Carrot, Banana. Takže kto dal v skratke tu na Bčko, dal takéto poradie, je to správne. Takéto príklady by ste mali byť schopní bez problémov tomu rozumieť. Aj na skúške niečo podobné, niekoľko rôznych variant. Čo na čo si treba dať pozor? Ako to funguje? Prvý išlo jablko, potom išla mrkva, potom išiel banán. To znamená 0, 1, 2. Všimnite si, potom mi tam mala ten prvý index, vstúpila tá slivka. Čiže, kto nevie, akým spôsobom funguje posúvanie, tak sem si treba dať vážny breakpoint a nejaký 17. riadok. A treba začať robiť takéto veci, že debug. Áno, dám debug file. Začínam debugovať na tomto 17. príslušnom riadku. To, čo nás bude hlavne zaujímať, je, že čo je v tom liste. Mohol by som to teraz takto krokovať. Tu na vrelo odporúčam, aby ste sa to lepšie učili. Tu je, že create new watch, že vytvor nový sledovač, taký diamantík. Niečo podobné má IntelliJ ID. Do tohto watch expression by som si zadal tento objekt, tento myList. Zatiaľ tam nič nie je, vidíte, je to neznáme v tomto danom kontexte. Môžem dávať step into, dávať F7, keby ste chceli úplne do hĺbky. Dneska som išiel do hĺbky na prednáške, som vysvetloval tie, aké sú tam konštruktory, ako sa tvorí Rails a tak ďalej, takže toto je len fakt, keď chcete ísť úplne do hĺbky, ale my môžeme kľudne dať tu na, že step over, aby sme poskočili trošička ďalej, lebo tu budeme takto do rána. Takže som naspäť, čo je lepšie. Takže vidíte, že už som na, u mňa je to 18. riadok, takže tento môj array list s názvom myList už funguje. Všimnite si, akú má size, no zatiaľ má nulovú. Čiže po vytvorení array listu, tak reálne má miesto v pamäti, čiže ten objekt začal existovať, ale zatiaľ jeho veľkosť je žiadna. Takže keď dám step over, tak predpokladám, že size po vložení toho Apple sa navýši, je to 1 a keď sa pozriete bližšie, tak tu, keď si rozbalíte ten myList, tak vidíte, na nultom indexi je string a to je Apple. No a takto dám step znovu, logicky mi asi uveríte, že tam bude carrot na prvom indexi. Logicky polia sa indexujú rovnako ako kolekcie. To je úplne jedno, či by to bola Java alebo akákoľvek iná technológia, programovací jazyk. Čo s výnimkám divným, ale dobré. Takže už tu máme 0, 1, 2. No a teraz sa stane ten zázrak, o čom to celé je. Že ja keď dám ďalší krok,
Tak zrazu sa stalo to, že tento môj plán mi vstúpil, pozor, na prvý index. Ak si spomínate, na 0. indexe bol Apple, ten drží ako hluchý dvere, stal na 0. indexe. Ale tým, že som tam vložil ten plán, tak logicky všetky ostatné sa mi posunuli. Preto tam máme Apple, plum, carrot a banana. Celé kúzlo, hotovo, finál, finish. Dobre, breakpoint môžeme dať preč. Poďme ďalej. Toto bude veľmi jednoduché. Tu ľudia bohužiaľ nedobre čítajú. Tie kódy nie sú až také hrozné, len si to treba dostať do oka. Čiže vytvoríme si klasu Taylor. V týchto projektoch vyrob ďalšiu klasu. Nazveme ju Taylor. Je to Taylor alebo Tailoring? Taylor, takto Taylor. To není meno, ale takto. Taylor. Dobre, je tam jedna hlavná metóda, takže vygeneruj si pomocou snippetu opäť buď main alebo psvm. Všimnite si, je tam viacrozmerné pole bajtov. Áno, ešte raz, viacrozmerné pole bajtov, takže si musíme dať pozor na tie dimenzie. Takže píšeš byte, píšeš dve hranaté zátvorky, ako sa to pole volá BA. Neviem, možno Bratislava. Ale to je skôr pole bajtov, akože byte array. Dobre, všimnite si, na pravej strane máme tú klasickú peknú inicializáciu. Tu nás si treba dávať pozor na tieto closure, aby vám to sedelo. Takže keďže to má dve dimenzie, tak aj tu na začiatku musíte mať jednu základnú kučeravú, tzv. Zloženú zátvorku a v nej budú obalené ďalšie dve kučeravé zátvorky, na konci pán bodkočiarka. Takto by som mal to viacrozmerné pole bajtov, v ktorom nič nie je. Ale oni tam majú 1, 2, 3, 4 a 1, 2, 3. Takže to naplním. Toto je tá skrátená inicializácia, ktorú môžeme použiť nielen v Java, ale aj v jazyku C, C++. Takže už niečo podobné ste videli asi veľakrát. Len je to viacrozmerné pole. Len je tam byte. No, vidíme, že na tomto riadku evidentne problém nie je, pretože mi sedia dimenzie a čo chcú od nás? Jednoduché výsledky, výstupy. Takže opäť tu nás sa odporúča a ja vám odporúčam zvyknúť si na ten system out printline variable. Budeme pracovať samozrejme s týmto našim odkazom na to pole, to znamená s tým byte array. Lenže pozor. Oni nechcú rovno ba.len, to je až v druhej časti. Oni chcú najprv, aby si sa pozrel, čo je na prvom indexe. Vážený, toto celé je nultý index, toto celé je prvý index. Takže nechajte sa ojeba brať. Takže tu na logicky chcú odo mňa, aby som pristúpil k prvému indexu a tu sa pýtam na ten length. Je úplne bežné, že keď budete pracovať s poliami, s kolekciami, ktoré obsahujú inú kolekciu, iné pole, že ty nechceš vedieť len, aké to pole celé veľké, ale budeš chcieť vedieť, aké je tam ďalšie pole a aké je veľké. Dneska som hovoril na prednáške, že existujú v arrays aj v collection metódy typu deep, hlboké metódy, ktoré umožňujú porovnávať equals, napríklad obsah, veľkosť, všetky veci, ktoré máme v tých príslušných poliach. Čiže najprv zistím z toho prvého indexu, tuto len urobil proste, urobil concatenate, urobil zreťazenie s medzerou a potom na konci chceme vedieť, aké to je celé veľké, to znamená celkovú veľkosť toho môjho pola. No, tam Shift F6, aby som to spustil, je to prekvapujúce, ale je to 3 a 2. Keď sa pozrieme, aký mal byť výsledok, je to 3 a 2. Takže nám to sedí. Jak je to možné? No ešte raz. Ak sa detailnejšie pozrieš, čo chcú od nás. Zoberiem názov toho príslušného objektu typu pole, viacrozmerné bajtov. Takže je tu jednotka, čiže toto preskakujem celé, idem do tohto druhého. Ale pre mňa toto je nultý index, toto je prvý. V prvom indexe sa ma opýta, že dobre, jaká je veľkosť. No, vidíš. Podotýkam, to je veľkosť. Hej, length. Takže ešte raz, keď sa pozrieš, je tu trojka. Takže trojka. Sú tu tri položky. A potom sa ťa pýta, aké je toto teda celé veľké? No toto pole viacrozmerné má koľko dimenzií? No dve. Má dve položky. Takže preto je tu 3 a 2. Easy.
keby tam boli 3 dimenzie, tak keby som tu nadal tretiu dimenziu, tak donútra zase budete vnorovať proste ďalší kložer, ďalšie zložené zátvorky kučeravé. Dávajte si pozor, či tam jednotka, dvojka a tak ďalej. Takýchto úloh je strašne veľa bežne na skúškach aj na tých certifikačných. Dobre, poďme ďalej. Ktorý z týchto riadkov, ak nejaký, porušuje enkapsuláciu? O tej enkapsulácii sa budeme síce viacej rozprávať na budúce, ale pripravte si to. Kľudne aspoň budeme mať utvorený kód a ukážeme aspoň generovanie. Takže je tu trieda, ktorá sa volá Fortress. Pevnosť. Takže vyrobte si ďalšiu klasu. Ešte pozriem, je klas Fortress. OK, klas Fortress. Takže vyrobme si klasu Fortress. Bude v tom istom balíku. Takže táto pevnosť má čo? Všimnite si, sú tam dve privátne dátové zložky. Jedna je priamo string name, názov pevnosti, aj Fort Knox. Druhý je array list, možno tam je zoznam väzňov, zoznam vojakov. Who cares, who knows. Každopádne, keď napíšem napríklad para, tak to klidne môžem definovať a používať snippety pre vytvorenie aj samotných privátnych dátových zložiek. Dneska dokonca na prednáške som ukazoval, že v tomto helpe, ak dáš keyboard, shortcut, card a niečo podobné aj v IntelliJ ID, tam je zoznam snippetov a všimnite si, keď si pozrete snippety, ktoré začnú na P, keď napíšeš PSF, je to private static final. Ak by som napríklad chcel PSFI, je to private static final int. Sice tam nič finálne nemáme, ale aby ste rozumeli, že PR je snippet pre private. A keď tam máte nejaké statické kontexty, tak si viete odtiaľ to tiež pozrieť a generovať. Dobre, chceli od nás a je tam, že názov tej pevnosti. Tak dobre, dajme name. A ešte je tam jeden privátny, ak si spomínam, array list. No, inak všimnite si, keď napíšete len array, tak to, čo tam vidíme v zozname, sú dve základné exception, ktoré máme v poliach. Prvý array index out of bound exception, si mimo rozsahu pola, alebo exception ohľadom ukladania pola. To znamená, vždy, aby som ten array list mohol použiť, tak logicky budem potrebovať robiť príslušný import. Čo tam máme? Array list integerov tentokrát. Dobré. Takže ľudia sú není mená, ale ľudia budú mať čísla, alebo tí roboti, alebo čo tam žije. A list sa volá list. OK. Takže mám vybavenú, dám Ctrl-Shift-I, aby som si hore importol príslušnú klasu. Všimnite si, opäť je použitý pán hviezdička. Keď chcete to tam mať autentické, dajte si hviezdičku. Fajn. Všimnite si, v prípade nameu a listu je tam žltá vlnovka. Čiže to mi len hovorí to vývoje prostredie, že dané dátové zložky nie sú používané. Is never read, to znamená, nikde som z nich nečítal. Poďme to napraviť. Tu by ste si mali odniesť z tohto mentálneho cvičenia aj praktického generovanie. Čo znamená generovanie? Ak sa pozrite bližšie, poprvé, je tam Fortress, je tam konštruktor bezparametrický, v ktorom sa reálne robí inicializácia toho array listu integerov. Zároveň si všimnite, je tam getName a getList. Čiže vidíme, že tam je minimálne ešte jeden getter. Takže v IntelliJ ID aj v NetBeans sa dáš alt insert, vygenerujem si konštruktor, v tom generate je prvé konštruktor, ten konštruktor je bezparametrický. To znamená, nezaklikávam tu na žiadne vstupné parametre, dám generate, we got it, máme to. Ale my chceme vďaka tomu konštruktoru urobiť inicializáciu. Zober si list, tak, a potrebujeme urobiť tú pravú stranu, to znamená urobiť tú príslušnú inicializáciu. A tu sme sa už učili, že vôbec, ale vôbec tam nemusí byť tu napísané už to slovo integer kvôli diamond operátoru. Takže keď si to tam napíšeš a budeš to mať autentické, všimnite si, aj tu je použitý ten diamond operátor, ale keby tam nebol, nič sa nedie, ale OK. Čiže inicializáciu toho array listu máme a všimnite si, sú tam ešte dokonca 3 metódy. Jedna, aby som získal pomocou getu, toho getra, príslušný názov tej pevnosti. Takže čo urobím? Dám alt insert a tu nás si všimnite, okrem konštruktorov, logerov, tu mať kolegovia za chvíľočku, tu je getter. Klikneš na getter. Z čoho si chceš vyrobiť getter? No tak napríklad z tohto nameu. Takže dám generate a všimnite si, na spodku je čo? Encapsulate fields.
Čiže zapúzdri. Inak keby ste to zaklikli alebo nezaklikli, nič sa nedeje. V obidvoch prípadoch by vám to vrátilo public string getName a to vzhľadom k tomu, že tento name už je zapúzdrený. Ale keď to chcete vyskúšať, kľudne dáme undo. Dajme tomu, že tu by nebol žiadny modifikátor prístupu alebo by tam bolo povedzme public. Ak dám alt insert a dám si teda getter, tak by som povedal, že skutočne chcem urobiť tento môj name a tu si dám encapsulate field dam generate, tak stali sa dve veci. Nielenže mi to vygenerovalo príslušný getter, gettery sú samozrejme v tomto prípade verejné, ale tento string, tento name je privátny, čo ho zapúzdril. Lenže zapúzdrenie vážne není len o tom, či je niečo public alebo private. Zapúzdrenie má troška širší kontext. Aby ste pochopili. Kliknite si prosím vás tu na položku refaktor. Kto používa NetBeans, ale niečo podobné má IntelliJ ID. Tu na refaktúre je celá položka, ktorá sa volá Encapsulate Fields. Vy si totiž môžete pri tej enkapsulácii vybrať, že napríklad, aký bude vstupný bod, to znamená, na ktorom mieste to bude. Všimnite si, je tam insert point, že default. Ale ja si to môžem vybrať, že bude to prvá metóda, posledná, bude to za konštruktorom, bude to napríklad za nejakou metódou getName. Čiže pri práce s refaktorovacími technikami jedna z nich je enkapsulácia, zapúzrenie fields, to znamená dátových zložiek a vy si tu nám môžete vybrať, že aké všetky getter setry chcete urobiť, aký, kde budú generované, ako budú zotriedené, všimnite si, budú to páry, getre, setre, alebo najprv getre, potom setre, alebo podľa názvu metódy. A tu si vyberáte, okrem iného, či tam bude vytvorená dokumentácia a aký bude poprvé tá visibilita. To, čo ste videli cez ten alt insert, automaticky robí to, že fields visibility je private a SSRs, to znamená tie getre a setre, sú štandardne verejné. OK, to je ďalší spôsob, o mnoho taký sofistikovanejší, ktorý môžete urobiť. Čo tam máme ešte ďalšie? Máme tam jednoduchú metódu void, teda, ktorá nič nevracia, ktorá poprvé mi do toho zoznamu niečo pridá. A máme tam ešte metódu, ktorá mi vráti ten ArrayList. Tak najprv by bolo lepšie začať napríklad tým, a môžeme ísť po porade, takže urobte si ešte tú metódu, ktorá v skratke mi do toho zoznamu pridá položky. Vidíte, že je to void, ale je tam vstupný parameter, čiže dáme pekne, že tam je addToList. Takže bolo by dobre, keďže to má niečo do toho zoznamu vložiť, tak ten zoznam tu na budeme mať ten add. Treba si dávať pozor, je, že keď vy píšete ten kód, je lepšie začať najprv vstupnými parametrami, pretože keď potom generujete kód, tak vidíte, že tu sa mi dalo integer size. Čiže použil sa obálková tá wrapper trieda a tu mi dalo veľkosť celého integeru, čo asi není moc dobre. Ale keby som urobil to tak, že tu si pripravím vstupný parameter, že int x, tak keby som teraz začal s tým polom pracovať, tak všimnite, že mi to vygeneroval pekne x. Čiže lopatisticky, keď pracujete a tvoríte tie metódy, vždycky pekne vypísať všetky tie príslušné parametre a potom sa vám ľahšie generuje kód. Vidíte, že máme tu ďalší warning, addToList, to znamená, on mi hovorí, že zatiaľ táto metóda nikde nebola použitá. A ešte tu teda máme jednu metódu a tá je na to, aby mi to ten zoznam vrátilo. Takže dajme si ten ArrayList. Čo tam je? Volá sa to getList. Takže sme si mohli vygenerovať, nevadí. Takže keďže to je metóda typu get, takže predpokladám, že mi to má vrátiť ten môj ArrayList. Takže všimnite si, je tam rovno return list. A je to samozrejme getter je bez parametrov. Takže toto je v podstate zadanie. Aby si to zadanie samozrejme otestovali, že či vám korektne funguje, tak preto som hovoril, že sa nechajte tú main klasu, aby si boli schopní si tu na nejaký ten objekt typu Fortress, nejakú tú pevnosť vyrobiť. Čiže keby som dal nový objekt, čiže to je ten Fortress, viem písať, Fortress, a bude to Fort Knox, takže som si vyrobil objekt typu pevnosť. Takže keď si zoberiem ten príslušný objekt, tak všimnite si, automaticky tu mám, že getList,
mám tam getName a mám tam addToList. Všimnite si bližšie, že NetBeans funguje tak, že on zoraďuje nielen abecedne alfanumericky, ale je tam také, že tučné, že on ukazuje, že aha, takže ty keď tam máš vytvorený objekt for Nox, tak predpokladám, že budeš chcieť poprvé do toho zoznamu budeš chcieť niečo vložiť, lebo keď dáš takto, že get list, aby sme niečo videli, tak to dáme takto, keďže to je getter. Čiže keď si to takto pekne zavoláme, tak všimnite si, zatiaľ vidíme, že tam nič nie je. Čiže vráti mi to nič. Ej, no nie nič, ale vidíte, že to prázdne. Áno. To znamená, v tom array liste zatiaľ nič skutočne nie je. Potom by som si do toho môjho zoznamu, do toho array listu chcel niečo vložiť, takže keď si tam dám pekne, že addToList, tak podotýkam, vstupný parameter je tam integer. Takže tam nebudete písať 1, 2, 3, bo chráň. Takže keď chceme mať nejaký, ja neviem, že 10 alebo nejaké číselka, tak tu by som si mohol kľudne Ctrl Shift šípka dole vygenerovať niekoľkokrát proste príslušnú metódu, to add to list, aby som tam vložil nejaké hodnoty. A neviem, trojka. Takže keď sa pozrieme, že ako sa to tá moja, ten array zmenil, tak vidíme, že z ničoho, z prázdneho je 10973. Takže skutočne cez tento objekt for Nox mám k tomu prístup, dokonca keď si tam dáte, že get name, že by som to takto zavolal. No tak vidíte, že ten name nám ale vrátil, ak si spomínate zatiaľ, že 0. Lebo v tom Fortress tam máte ten string name, je tam proste pripravený k tomu getter, ano, ale reálne vidíte, že my tam ten name skoro nikde v podstate nepoužívame. Dal by sa použiť, keby som to ja programoval, by som to dával asi tu na do toho konštruktora, by som si spravil dva konštruktory. Tu pri tých zapúzdreniach si treba dávať vždy pozor na to, že piktogramy, ktoré sú pre vás kľúčové, ak je to privátne, je tam taký zámoček, ak je to verejné, opäť máte možnosť vidieť, že tam v skratke skoro nič nie je. Pokiaľ je to chránené, respektíve balíčkovo chránené, tam vidíte taký balíček, a keď tam je protected, tak tam vidíte takú šípku odkazujúcu, ako keby na tú, ktorá reprezentuje dedičnosť, ten inheritance. Tuna je problém, ak sa pozriete do tých odpovedí na riadku 9, čiže problém je s týmto getList. Na budúce budem vysvetľovať, že ešte raz ten kontext toho zapúzdrenia je troška širší. Dobre, poďme ďalej ešte. Máme tam triedu krabica. Inak môžeme sa pozrieť, že ktoré tie otázky vám robili najväčší problém. OK, tak asi je táto. Dobre, takže poďme urobiť teda ešte ďalšie. Takže máme tam krabicu. Všimnite si, je tam class box a class laser, ktorá je verejná. Čiže logicky musím začať najprv tým, že si vytvorím verejnú triedu, ktorá reprezentuje celý súbor, ten laser. Takže vytvoríte si ďalšiu klasu, laser. Takže táto trieda laser bude mať v sebe main, takže si ho môžete vygenerovať. A ďalšia vec, ktorú si môžete všimnúť, že nad tou našou main klasou máme class box. To má triedu krabica. Vidíte, že je tam dátová zložka veľkosť, ktorá je riešená integerom a potom je tam ešte okrem iného aj konštruktor s parametrom, ktorý si vygenerujem. Takže napíšete si celo, to je snippet pre class, tam si box, zložené zátvorky. No a tu by som si vytvoril, tuším, tam bolo size. No. Jo, size. V každej klase, keď budete sa pripravovať a budete si robiť tieto testíky, máte ešte raz možnosť pomocou alt insert generovať príslušné zdrojové kódy, konštruktory, logery, getter, setter a tak ďalej, tu stringy.
Takže zavolal by som si teraz konštruktor v tom generovaní a využijem tento parameter size, túto dátovú zložku. Takže máme veľmi pekný konštruktor s jedným parametrom. NetBeans a IntelliJ ID to vždy generuje tak, že používa rovno kľúčové slovo this, aby sme to rozlišovali, ktorá veľkosť je ktorá. Všimnite si, v tom zadaní je, že tu nám urobili v tom vstupnom parametri miesto size S. Môžete precvičiť refactoring, dáte ctrl-r, to je refactor typu rename, premenovanie dám S-ko a máme to v podstate podobne ako predtým, aj ten this teraz už tým pádom nepotrebujem. V reálnej praxi tam ten this bude, ale keď to chceš mať ešte raz autentické a jednak jednej s tým testom, refactor rename ctrl-r, alebo tu na refactor rename, alebo práve tlačidlo myšky ideš refactor rename. Dobre, mám tu pripravenú klasu box. Vidíme teda, že v tomto súbor tých klas môže byť viac, ale verejná môže byť len jedna jediná. Čo tu ďalšie máme? No v tej našej main klase všimnite si dve veci. Okrem tej metódy main je tam pod tým jedna ďalšia metóda, ktorá sa volá go, je statická, má statický kontext. A čo nám má vrátiť? Krabicu box, to znamená má vrátiť pole. Takže môžeme si ju vyrobiť. Takže idem pozor sem za túto zloženú zátvorku. Vidie statická evidentne. Takže vyrobím si jednu peknú metódu statickú a bude vracať ešte raz toto pole s názvom krabica. A volá sa to, že go. Tu si treba dať pozor opäť na príslušný počet týchto našich parametrov. Všimnite si, obidva parametre využívajú tú klasu box, ktorú sme si pripravili. Čiže tam budeme mať box 1 a box 2. Takže vidíte, že vstupom do tejto statickej metódy sú tieto naše objekty na základe toho boxu. Ako náhle vidíte podobnú chybu na otázku pomienko proč, no keď sa pôjdete bližšie, chýba nám tam return. Keďže to je metóda, ktorá nie je void, ale je to typ box, dokonca array box, tak predpokladáme, že má ten array vrátiť. Všimnite si, v tom zadaní, v tom teste je, že na 15. riadku je, že najprv si nastavím cez ten prvý parameter veľkosť toho B jednotky, čiže size je rovný 4. To je to, čo reálne máme aj v tej klase, takže si zavolám ten size. Takže všimnite si, zavolám si size, čiže bude to krabica o nejakých 4 prvkoch, povedzme. Mám. No a potom urobím samotnú inicializáciu tej príslušnej krabice toho boxu. Takže keď dáme box, ten box sa má volať, že MA, budiš. Takže si ju zostavím na základe týchto dvoch vstupných parametrov, ale pozor, sú vymenené B2 a B1. Áno, prečo? No, tak je to vytvorené, pretože tá veľkosť ide až v druhom parametri. Čiže vymite si cez zložené zátvorky, pozor, tu sa nepomýlte, najprv B2 a potom B1. No a aby tá metóda bola bez chýb, tak nám samozrejme musí tu ten vytvorený array vrátiť, takže return MA. Tým pádom mám pripravenú. Tu na ešte vidíme warning, ktorý mi hovorí, že zatiaľ si to nikdy túto metódu nepoužil. Ale teraz ju použijem. Takže vrátim sa do tohto mainu a posledné, čo tu potrebujeme urobiť, je. Najprv štandardne sa vyrába objekt typu box. Je tu klasický prístup pomocou konštruktora. Druhý, tento box sa vytvára cez túto metódu go. Potom sa hráme s príslušnými priradeniami nad konkrétny index. A na 12 sú vážení for cykly, to je for each, čo sme dneska trénovali na prednáške. Takže poďme na to. No, aby som nespravil chybu, môžem sa aj kľudne takto vedľa seba. Takže, prvé čo chcú od nás, môžeme si normálne cez new object vygenerovať tento príslušný box, ktorý je B1-kový. Všimnite si, aby mi samozrejme ten box bol vytvorený, vidíte tu konštruktor s jedným parametrom, typu integer size, takže tu nám mi to kričí, že čo tu má byť, no integer je to bez parametrov, čiže vytvorím si krabicu o 5 prvkoch. Mám. Druhý spôsob, ktorý teraz použijeme, podobný ako ten predtým, je, že tu by som si vytvoril krabicu, to znamená to pole krabica, aj to takto nazvem, že box array. Ale využijem na to túto moju zabudovanú statickú metódu go. No,
všimnite si, čo vstupuje do tej mojej metódy. Vytvorený prvý box, ktorý som si teraz vytvoril, a druhý je tu new box, čiže je tu anonymný objekt typu box, ktorý má definovanú veľkosť, že 6. Na konci bodkočiarka. No a teraz prichádza to najzaujímavejšie, a to je práca s tými indexami. Zoberiem si tento môj vytvorený box, to znamená pole toho boxu. A je tam 0, to znamená na začiatok na ten 0. index dám tento prvý objekt, to znamená tú B jednotku. Toto je veľmi dobre si potom aj odladiť. A teraz to najpodstatnejšie, použijem for each. Hovoril som, že NetBeans má asi najviac zabudovaných snippetov, takže keď dáte for a control space, je tam for e, to je tento, for each. Klasický for, keď dáte klasický for cyklus, keď ste niečo vypísali 10 krát, 500 krát. Je tam separátne aj pre vektory, pre polia, pre listy, alebo s použitím iterátora, alebo je tu aj string tokenizer. Dneska sme ich prechádzali. Takže keby som si chcel uľahčiť život, dám for e, vidíte, že sa mi to pekne vygenerovalo. Dokonca mi aj tu nasedí názov toho môjho box array, ktorý prechádzam, ale keď dám enter, keď mi akurát nesedí, vidíte, tu je tá pomocná temporary premena na prechod tým cyklom, že box, tak oni tam majú Bčko, tak dám Bčko. No a tu síce sound V vygenerujem tie výpisy, aby sme videli, čo teda dostaneme na konci. Takže všimnite si, chceme vedieť, aká je veľkosť. A tuto na konci som... Dobre, tak majú tam medzeru, povedzme. Takže suma sumárum, ak sa pozrieme do výsledku, je tu 4-4, kto by to bol povedal. A keď sa pozrieme, ako to môže byť správne, 4-4. No, prečo? Opäť, pozrieš sa, že prečo stáme 4-4. No, ak si spomínate, tu nás sme vytvárali box o, poprvé, 5-tich. Tu na veľkosť boxu pomocou toho go bola definovaná ako 4. To znamená, že opäť odporúčam, tu na si môžete dať breakpoint, dajte si debug file a pre tieto príslušné to, čo vypisujeme, je Bčko, podotýkam, ešte aby sme sa nepomýlili. Pozor, vypisujeme, čo je v Bčku, to znamená, čo je tu na v tomto mojom pomocnom objektíku box. Takže aj tu by si si mohol vytvoriť new watch, dáš Bčko a sleduješ si, ako sa bude hodnota Bčka meniť. Inak pokojne si môžete pozerať aj, čo je napríklad v B1, ak vám to pomôže. Takže nastavte si sledovače a môžete sa takto pekne popozerať, že ako sa nám tá hodnota mení. Vidíte, že box už je vytvorený, je tam nejaká príslušná. Tu nás si to mimochodom pekne viete cez ten box pekne pozrieť, že aká je veľkosť. Vidíte, že automaticky je veľkosť 4, to, čo som hovoril, že tu je size 4. No, takže treba si to pozrieť. Keď niečomu nerozumiete, vždycky debug, logy. Ešte tam bolo niečo? Aha. Tu nás si akurát treba dať pozor, že tu je pole charakterov a sú tam hexadecimálne hodnoty. Tak nech sú, to nevadí. A tu je akurát Unicode, tak nech je. Podstata je tá, že keď sa podrete na tie výsledky, je tam, že compilation fails. Áno, tam compilation fails. Čiže toto je chyba kompilácie. Čiže tu na skratke porovnávate tie indexy pomocou rovná sa. Takže kvôli tomu to proste tuto to nesedí. Neviem, či ste si niekedy pracovali s polom charakterov, ale si treba dať pozor, ako sa zapisuje pole charakterov. Ale je to nesprávne. Takže toto posledné. Keby som si ešte rýchlo vytvoril, čo to bolo? Actors, herci, actors alebo používateľi, aktéry. Keď budete mať pole charakterov, vidíte charakter array, urobíte tú jednoduchú inicializáciu, tak tu si treba dávať pozor na to, že vy keď začnete používať nejaké takéto hodnoty,
Tak, tu na v prípade tej druhej, keď tu máte ten Unicode, že dáte, že 004 a je tam ešte Ečko 78, potýkam, tu má byť čiarka, tak vidíte, že táto Unicode hodnota mi spôsobuje problémy. Takže tu je, jak sa hovorí, pes zakopaný. Preto tam je compilation fails. Keby ste urobili niečo takéto vážený, to už je iná káva. Čiže pokiaľ budete používať pole charakterov, máte tam nejaké Unicode hodnoty, tak potom realizáciou takýchto jednoduchých postav. OK. Takže toto, to porovnanie potom už akože nehrá nejakú veľkú rolu.